Zabudnite na tie staromódne odizolovacie kliešte. Pri strihaní vodičov neviete, či je tam elektrina a musíte použiť tester napätia a neustále meniť nástroje. Je to otrava. Teraz používame tieto multifunkčné testerky napätia. Keď sa dotknete vodiča pod napätím, rozsvieti sa červené aj zelené svetlo, sprevádzané pípnutím a zobrazí sa aktuálne napätie. Keď sa dotknete nulového vodiča, svetlo sa rozsvieti na zeleno, ak je pripojenie prítomné, a nerozsvieti sa, ak nie je pripojenie prítomné. Elektrikári to považujú za bezpečné a pohodlné na zapojenie. Ešte lepšie je, že stav obvodu bez napätia môžete skontrolovať tak, že dôžite kovový vodič v spodnej časti, stlačíte koniec vodiča, dotknete sa druhého konca kliešťami, ak sa svetlo rozsvieti, je tam obvod, ak nedôjde k žiadnej reakcii, obvod je prerušený. Prerušené vodiče môžete rýchlo nájsť aj podľa zeleného kontrolného svetla. Prerušenie je miesto, kde svetlo zmizne. Vyrobené z legovanej ocele z 2 majú vysokú tvôdosť a veľmi ostrú reznú hranu. Toto je kladkový delič drôtov s nastaviteľnými čepeľami, ktorý ľahko oddelí vonkajší plášť drôtov a káblov bez poškodenia vnútorného jadra. Tieto 4 malé otvory sa dajú použiť aj na spájanie drôtov, čo vám umožňuje spojiť 2 až 4 drôty dohromady, čo vedie k pevnému a bezpečnému spojeniu bez akýchkoľvek voľných spojov. Zárez v strede sa dá použiť aj na krimpovanie rôznych typov káblových koncoviek. Dizajn so špicatým hrotom uľahčuje ohýbanie cievok a upínanie predmetov. Pogumovaná, protišmiková rukoveď poskytuje pohodlný úchop. Keď opravujete kabeláž, tieto kliešte sú všetko, čo potrebujete.